začal. Vyzerá spokojne. Aké sú dojmy? Ťažko sa hľadá neutrál, že? Všetkých. Ani to neutrál nie, ale spojka je mäkšia ako na dueli, ale je tiež taká ostrá, že hneď na konci ako vypustíš na záber, to nenatáčaj. Ale brzdy som čakal, že budú ostrejšie, ale nie sú také ostré brzdy ako na dueli. A motor, taký hádej, no, ťahá to. Aha, furt bez. Ale po postovu je to celkom stabilné hrať. Šťastný úsmev.